púšťa tú desiatku, je 11. Takže Slovensko nebude mať zastúpenie vo finále mužského kajaku do 23 rokov. Teraz štartové číslo 17, starting 17, Maxim Obertin, the 8th from last World Championships in Krakow. Obertin jazdil v finále v Krakove, určite si to chce zopakovať aj tu. Mikuláši má startu 1.20 na prvom medzičase, ale ide bez penalizácie, to je dôležité. Stále platí čas 92.40, still there is time 92.40. Enrico Dietz of Germany is still waiting. If maybe this Belgian boat will leave him to find a race. Obertin by gate 14, still open on the zone. Ale pozor, bránka 15, obrovská chyba, dokonca eskivuje. Tam je teda zatiaľ 50-ka, bohužiaľ musí sa vrátiť, ak si ušetri tú 50-ku, ale nevracia sa, ide na 16-ku, takže tam bude 50-sekundová penalizácia. Obertin púšťa Enrika Dietza, ale ten už je teda, dá sa to tam musela nejaká penalizácia riešiť, pretože Enrico Dietz už je teraz premiestnený do finálovej zatiaľ 5-ky, takže Ben Höllet bude vo finále. Ten je teraz ten 6. čas už 92.30, 93 platí. No, takže Ben Höllet je už potvrdený tiež, čiže Obertin je mimo hry.